čo dal nám deň. Čo dal, za to sme zaplatili. Raz radosťou, raz žiaľom. Čo bolo srdcu nad sily, to srdce vykričalo. A bolo mnoho takých dní ako ostrie noža, keď celá duša bolí z nich. Aj keď nás páli koža, aj od hnevu, aj od studu. A márny ľudský nárek zaťato pľúvne osudu do nevidomej tváre. Prežil si to. A prežili aj iní. Iste mnohí. Čo bolí, už ťa nemýli. Nepľuvneš do oblohy, iba si šepkáš, ešte príď, daj tlačiť ťažkú káru. Niet väčší zázrak, ako byť. Niet vzácnejšieho daru. Krásny večer, vážené dámy, vážení páni, milí diváci aj poslucháči Slovenskej televízie a rozhlasu. Som veľmi rada, že vás môžem privítať na dnešnom slávnostnom večere, ktorý sa koná pri príležitosti celoštátnych osláv 80. výročia Slovenského národného povstania. Symbolicky pred pamätníkom SMP v Banskej Bystrici a na mieste, kde sa 29. augusta roku 1944 začalo legendárnou vetou "Začnite s vysťahovaním" povstanie proti fašistickému a ľudáckému režimu. Dnešný gala program bude venovaný nielen hrdinom povstania, ale pripomenieme si aj obete, ktoré priniesli za našu slobodu a najmä bude prejavom vďaky vyjadrenej umením. Dámy a páni, vítajte. – 29. augusta 1944 s účinnosťou od 20. hodiny vydal podplukovník generálneho štábu Ján Golian telefonický rozkaz "Začnite s vysťahovaním". 2 mesiace sa bránilo 60 000 vojakov armády, 12 000 partizánov a spolu s nimi sa postavilo na odpor aj 30 národností. Prvá československá armáda na Slovensku a partizánske jednotky napriek veľkým nedostatkom vo výzbroji a výstroji dokázali hrdinsky vzdorovať nemeckým jednotkám. Povstanie položilo základy novej národnej a štátnej idei, postavenej na tradíciách antifašizmu, demokratizmu a humanizmu. Slovenské národné povstanie splnilo občiansku, politickú a ľudskú úlohu v našich dejinách.
Neviem, či ste to vedeli, ale tento viachlasný horehronský spev je už od decembra roku 2017 zapísaný na zozname nehmotného kultúrneho dedičstva UNESCO. Horehronský chlopy je unikátne zoskupenie spevákov z dedín Telgard, Vernár a Šumiac. Zaspievali nám vojenskú a povstaleckú pieseň v sprievode symfonického orchestra pod vedením Vlada Valoviča. Keď Janko Matuška približne pred 180 rokmi započul krásnu slovenskú pieseň Kopala studienku, pozerala do nej, rozhodol sa využiť jej nápev na svoj hymnický text Nad Tatrou sa blízka. No a dnes večer nám túto krásnu pieseň zaspieva najmladšia generácia, iba 7-ročná solistka Tereska Vikarská a detský súbor Matičiarik z Banskej Bystrice. No a potom sa k ním pridá aj spevácky zbor slovenských učiteľov pod vedením zbormajstra Štefana Sedlického a v ich podaní si vypočujeme slovenskú hymnu. Kopala studienku, pozerala do nej. Kopala studienku, pozerala do nej. Či je tak hlboká, ako je široká, skočila by do nej. Skočila by do nej. Nad Tatrou sa blízka hromy divobíju. Nad Tatrou sa blízka hromy divobíju. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spálo. Ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Prvé umelecké vystúpenie súboru, ktorý o malú chvíľu uvidíte na tomto pódiu, bolo symbolicky na oslavách 5. výročia SMP v roku 1949. No a odvtedy za svojej 75-ročnej histórie zožal tento súbor obrovské úspechy nielen u publika, ale aj u umeleckej a odbornej verejnosti. Tlieskalo im viac ako 30 miliónov divákov vo viac ako 60 krajinách sveta. Ako umelecké teleso účinkovali v mnohých slovenských filmoch, napríklad Jánošík, Rodná zem, Balada o Vojtovej Maríne, či v televíznom seriáli Sváko Ragan. Za najdôležitejšiu osobnosť v histórii tohto súboru sa považuje tanečník, choreograf a umelecký vedúci Juraj Kubánka, ktorý pre Sľuk vytvoril takmer 120 tancov. Dámy a páni, vychutnajte si súbor, ktorý preslávil slovenský folklór, slovenský ľudový umelecký kolektív a ich koláž tancov.
priatelia, a v tejto príjemnej atmosfére pokračujeme v našom slávnostnom programe ďalej. Na pódium prichádza Andrea Zimániová a zaspieva nám nádhernú pieseň Sloboda je pierko, ktorú zložila Katka Knechtová. Sloboda je pierko z krídla holubice, čo chce k letu iba čistý vzduch. Býva len pár krokov od strelnice, preto už má slabý sluch. Ako pierko z krídla holubice letí si a nepadá. K tomu letu svet jej hrá na bicie a solo chce mať armáda. Ako pierko z krídla holubice letí si a nepadá. K tomu letu svet je hrá na bicie a solo chce mať armáda. A kým ďalej láskaš chrbát holubičí a chceš letieť vtákmi do výšok, svet už chystá ďalší veľký zápas bíčí a prípadne iný šok. Iba pierko z krídla holubice letí si a nepadá a nepozná pasy a hranice, nervózna je z toho armáda. Iba pierko z krídla holubice letí si a nepadá a nepozná pasy a hranice, nervózna je z toho armáda. Sloboda je pierko z krídla holubice. Do bojov sa zapojili takmer okamžite, hneď ako začal prvý nemecký útok. Nosili slovenskú uniformu, trikolóru či slovenský znak. Proti Nemcom a ľudáckému režimu bojovali po boku Slovákov s nasadením vlastných životov. Francúzi, Sovieti, Židia, Maďari, Srbi, Poliaci, Česi či Rómovia. Viac ako 30 národností zo 4 kontinentov. Našli v sebe odhodlanie a odvahu na obranu slobody, ľudskej dôstojnosti a spravodlivosti. Aj im dnes ďakujeme za to, že žijeme v slobodných a demokratických podmienkach. Dámy a páni, teraz nasleduje umelecké poďakovanie týmto národom. Účinkuje symfonický orchester a klavírny virtuóz Jozef Holý, ktorý dokáže spájať hudobné žánre od klasiky až po rock. A o tanečné kreácie sa opäť postará Sľuk. Thank you.
Lučnica je slovenský poklad s obrovskou históriou. Vznikla z povojnového nadšenia mladých ľudí, ktorí sa chceli baviť a byť slobodní. Ich tvrdá práca, ale najmä láska k slovenskému folklóru teší ľudí už desiatky rokov. Precestovali celý svet, tlieskali im milióny ľudí na celom svete. Lučnica je pojem, pod ktorým si každý z nás predstaví krásne slovenské dievčatá v krojoch a urastených mladých mužov. Počas dnešného slávnostného večera máme tu možnosť vidieť najlepšie, najúspešnejšie tanečno-hudobné kreácie z dielne Svetozára Stračinu a profesora Štefana Nosáľa.
krát. Nechce robiť sama igre s nami, chodiť s nami, sami husalami, bude čerka s ostrohami.
Počúvajte a čupice, zaputala konenice, zaputala, sama pošla do valala. Riskovali svoje životy za hodnoty, na ktorých dnes stojí Slovensko. Partizáni, vojaci, ženy, muži, hrdinovia. Priniesli slobodu aj tej generácii, ktorá tvorila umenie a ktorej hudbu počúvame dodnes. Jednou z nich je aj kapela Prúdy, no a k nej neodmysliteľne patria dve legendy, Marian Varga a Pavol Hamel. Za nimi nasledujú ďalšie osobnosti, ktoré sa stali pojmami v histórii československej hudby, ako napríklad skupina Modus, Miroš Birka, Tublatanka, skupina Tým a Paľo Habera, Jožo Ráš či Vašo Patejdl. Všetky tieto slávne mená si dnes večer pripomenieme v podaní Andrej Zimániovej, Ivany Regešovej, Petra Cmoríka, Tomáša Bezdedu a symfonického orchestra pod vedením Vlada Valoviča. Nech vládzeme prežiť tento deň. Zvonte, zvonky, zvonky, zvonte. Zvonte, zvonky, zvonky, zvonte. Nech nepríde po noci ten zúfalý balík bez moci. Prisni sami sníčok a princeznej bledých klíčok. Ak nie si moja, tak potom neviem, či asi. Máš detskú tvár a hrozne dobré vlasy. Za 1000 dotykov postačí jediný. Skúsme byť obaja, viny aj bez viny. Všetci nám môžu závidieť, pravda, že lásky dávno niet. Všetci nám môžu závidieť, že ťa mám rád. Zostaňme takto chvíľu stáť, na všetko krásne máme čas. Viem, že si práve
tieni tajomstiev na mapách nedávno nie. Sem pradávny som nepoznáš, jej žalospev more nevydá viac ten svet. Len more cez brány čas, že nie na brehy stopy vln. More cez brány čas, von vynáša stopy vln. Pod hladinou spíkame nám cestami, nehybnom tieni raz. Čas zostal tu stáť, očami hviezd sa dívať, len tej hĺbke je niečo z nás. Len more cez brány čas, ženie na brehy stopy vln. Nepovie nám však viac, kde mŕtvi v ňom bývajú. Nepovie nám však viac, čo mestá v ňom skrývajú. Come on. Ukradnutej chvíli nám dáva svoj nežný jed. Najlepší sem šílená, tak to vyskúšaj hneď. Málo o mne vieš, Mám svoj kríž, plním to, čo chceš. uložíš. Budem sa brániť až tam, kam bráni sa láska. Ten, kto sa bráni, je sám, ja ráda sa vzdám. Budem sa brániť až tam, kam bráni sa láska. Ten, kto sa bráni, je sám, ja ráda sa vzdám. Keby bolo niečo, čo sa ti dá zniesť, okrem neba nado mnou a miliónov hviezd, tak by som to zniesol vždy znova a rád. K tvojim nohám dobré veci ako vodopád. Môžeš zabudnúť, stačí, kým tu si. Iba ďalej buď, nič viac nemusíš. Chcem sa z teba napiť, šaty odhoď preč. Čo má byť, sa stane, tak cez moje dlane, ako čistý prameň teč. Ak ťa ešte trápi smútok s rozchodou, ono sa to podá, ty si predsa voda, čo ma drží nad vodou. Loď, ktorá sa plaví do neznáma, Stratí svoj smer, ak ju opustíš. Čaká preto, že ju práve ty nezradíš. Tak ešte chvíľu zostaň, chvíľu zostaň, kým tu máš priateľov. na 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 na
sa o mne vie. Lietam v tom tiež, lietam v tom rád, lietam v tom tiež, lietam v tom rád, lietam v tom tiež, lietam v tom rád, lietam v tom tiež, lietam v tom rád. Skladby skupiny Modus patria k najvýraznejším hudobným počinom a texty ich piesní si spievame dodnes. Bolo teda len otázkou času, keď niekto príde s nápadom pretaviť hity ako Úsmev, Veľký sen mora či Vyznanie do divadelného diela. No a tak sa aj stalo. Prišiel režisér a choreograf Jan Ďurovčík a preniesol krásnu myšlienku textára a básnika Kamila Peteraja do príbehu lásky, humoru a napätia. A muzikál Vyznanie je dnes najúspešnejším slovenským muzikálom. Tak nech sa páči malá ochutnávka aj tu na pódiu v Banskej Bystrici, ktorá vznikla špeciálne pre dnešnú príležitosť. Všetci myslíme na skorý návrat, keď naši blízky odchádzajú v diaľ. Lúčenie bolí a my čakáme na zázrak. Lúčenie pozná každý z nás. V lúčení je oheň aj mráz. Lúčenie podobá sa návratom. Lúčenie, to sú stisky rúk. V lúčení chveje sa i vzduch. Nájde nás na schodíku lietadiel, na perónoch rýchlikov. Nájde nás, nájde nás. Nájde nás na schodíkoch lietadiel, na perónoch rýchlikov. Nájde nás, nájde nás. Lúčenie býva stúlené v pláši veľkých vied, čakaní. Diaľke už píska vlak baví ho do nových dní. Tých dní. Pozhasínané v izbách aj v nás. Pozhasínané bijú 12. Rátaj, koľko stál ten risk. Strácaš územie lásky. Smutok bude mať čierny zisk. Nocou kráčaš sám. Pozhasínané od vás
nocou kráčaš sám. Pozhasínané v izbách aj v nás. Pozhasínané bijú 12. Rátaj, koľko stál ten risk. Strácaš územie lásky. Smútok bude mať čierny zisk. Nocou kráčaš sám. Bolo ich veľa, čo odišlo. Nevrátili sa. Nevrátila sa. Nevrátil sa. Nezabudneme. Bolo ich veľa, čo odišlo a nevrátili sa. Nezabudneme. Prosím, nezabudnite. Ďakujeme. Vďaka tým, ktorí sa nevrátili. Aj vďaka tým, ktorí sa vrátili. Môžeme mať dnes na tvárach úsmev. Úsmev nie je žiadna šifra, je to má výhra byť. Úsmev skúsil ďalej prihrať oblúčikom do ulic. Úsmev, ten vždy do troch ráta, jaký do líc fúkne ti. Úsmev, v čapke kamaráta, behavo sem priletí. Úsmev, úsmev, to je šanca premenená. Úsmev, úsmev, keď skelica červené má, červené má. Úsmev je o každé dieťa, k nemu dovedie ťa hneď. Úsmev, ten si vode lieta, v detských tvárach na spamäť. Úsmev, ľahúčko sa šíri poštou dievčat chlapcov líc. Úsmev, dnes predbíja číry. Lesy sú lístou, lesy sú lístou, lesy sú lístou líc. Úsmev, úsmev, to je šanca premenená. Úsmev, úsmev,
šanca vyhrať. Je to malá, taká malá, malilinka vyhrá víc. Úsmev je, skúzovina je, oblúčikom do ulic. Úsmev, to je šanca premenená červené, má každé dieťa, to je fakt. Úsmev jeho každé dieťa, k nemu dovedie ťa hneď. Úsmev, to si voľne len tá detský stvára na spamäť. Šíri poštou dievčat, chlapcov líc. Úsmev, nespätý a číri. Leci z ulic do ulic. Dámy a páni, milí hostia, priatelia, tu v Banskej Bystrici zaznel pred 80 rokmi hlas Mirka Vesela o vyhlásení Slovenského národného povstania z Bystrického slobodného vysielača. Slová, ktoré sa zlatými písmenami zapísali nielen do slovenských dejín, ale aj do celoeurópskej histórie. Spoznali sme odvahu a chrabrosť ľudí, ktorí sa zúčastnili priamo na bojoch, ale aj tých, ktorí s nasadením vlastných životov pomáhali. Ďakujeme všetkým, vďaka ktorým je nám dnes sloboda prirodzená. Ďakujeme všetkým dnešným umelcom, ďakujeme aj priamému účastníkovi Slovenského národného povstania, pánovi Vladimírovi Strmeňovi, ktorý je tu dnes večer s nami.
pán Vladimír Strmeň. A ďakujeme aj vám, milí televízni diváci, aj poslucháči rozhlasu, vám, milí prítomní hostia, za spoločnosť na celoštátnych oslavách 80. výročia Slovenského národného povstania a želáme vám ešte krásny sviatočný večer. Ešte zahrám, dobre? Aha. Spojil som dve partizánske pesničky dokopy. Čo povieš? Tam, kde pália knihy, budú napokon upaľovať aj ľudí. Je 29. august 1944, Európa žije v dobe temna, do ktorej ju uvrhla nacistická ríša. Životy celej jednej generácie sa končia na frontovej línii. Do vyhľadzovacích táborov prúdia preplnené vlaky. Nevidieť nejaké iskierky nádeje, len ohne, v ktorých horia knihy nepriateľov režimu. Nikto netuší, že Slovensko, malú krajinu v srdci Európy, už čoskoro zachváti úplne iný plameň. Plameň, ktorý rozpúta jedno z najväčších protifašistických povstaní a odhalí hrdinstvá, ktoré nesmú zostať v tieni.